som v Airbnb, akože úplne v pohode bejvák, ale keď si začneš všímať troška detaily, ty zistíš, že to je nejaké fetiš Airbnb, lebo ok, pozri. A predstav si, že si tu, na tomto kresle s kamarátmi a pozeráte nejakú telku alebo čo. A oproti je jedno kreslo pre jedného človeka, ktorý vás môže celý čas sledovať, ako vy sledujete TV. Dobre, tu je posteľ, hej? Posteľ, máte sex a tak, ako bežné ľudia zvyknú mávať. V kúte je stoliška pre jedného človeka, aby mohol sledovať všetku tú špinavosť, čo sa deje tu. Ok, dobre. Všetky stoličky sú tak, ako práve som sem vošiel, hej, nič som nikam nedal. Dobre, predstav si, že sa kúpeš, sprchuješ a tak. Jediné, čo tu chýba, je čo ma prekvapuje a musím povedať, že zaráža, je, že jednak toto svetlo je mágia zapnúť, že tu nie je žiadna stolička, aby sa niekto počkal. Počkaj, idem fixnúť toto Airbnb, aby to zostalo tematicky správne. Päť hviezdičiek.